Máj, symbol lásky, sme na námestí Oslobodenia postavili tradične posledný aprílový podvečer. Napriek tomu, že počasie ani tento rok podujatiu nesvedčalo, vôňa občerstvenia a reské tóny dýchovej hudby Bukovčanka návštevníkov nakoniec presvedčili. Na druhý deň už nebola po daždi ani stopa, slnko príjemne hrialo, ideálne počasie na stretnutie rodiny či posedenie s priateľmi. Program prvomájových oslav na námestí Oslobodenia bol rozdelený na dve časti. Predpoludním organizátori uľahodili predovšetkým skôr narodeným návštevníkom. Na úvod sa predstavil spevácky súbor Seniorka, ktorý v Senici pôsobí už štvrtý rok. Spevákov vystriedali heligónky v podaní členov klubu priateľov heligónky pri Mestskom kultúrnom stredisku. Dopoludňajší program vyvrcholil vystúpením detského folklórneho súboru Plamienok a folklórneho súboru Vatra Stlmáč. Prvého mája pred 15 rokmi sa Slovensko stalo členom Európskej únie. Najväčší stan si na námestí Oslobodenia rozložilo informačné centrum Europe Direct v Senici. Rozdelený bol na tri časti a návštevníci sa tu mohli zabaviť, zasúťažiť si, ale najmä dozvedieť sa o možnostiach, ktoré Európska únia ponúka. Naše členstvo Európskej únii a jej výhody sú hlavne pre mladých. Či už program Erasmus+, môžu cestovať zadarmo po zahraničí, zrušil sa roaming. Dobrovoľníci návštevníkom ponúkali rôzne brožúry a informačné letáky a svoje skúsenosti záujemcom porozprávala mladá dobrovoľníčka z Arménska, ktorá prišla do Senice v decembri na ročnú dobrovoľníckú službu. I'm presenting Erasmus+, Ja tu predstavujem Erasmus+, pretože to je program, ktorý mi dal príležitosť prísť na Slovensko a okrem toho ľuďom približujem moju rodnú krajinu Arménsko. Dôležitá vec, ktorú návštevníkom v európskom stane pripomínali, sú blížiace sa voľby do Európskeho parlamentu. Slovensko v ostatných voľbách zaznamenalo nelichotivý rekord. Najmenšiu účasť, preto nás príjemne prekvapil pozitívny ohlas na tieto voľby. Chystáte sa k európskym voľbám? Samozrejme. Prečo ste sa tak rozhodli? Jednak mi na všetkom záleží, ale vždy chodím voliť. U každém ešte som jedný nevynechala. Neviem, ešte uvidíme. Máme akurát svadbu, tak neviem, či na to vyjde. Áno. Prečo? Lebo chceme voliť. Áno. Prečo? No pretože je to výhoda byť v Európarlamente, mať svojich zástupcov. Aká to je výhoda, keď hovoríte o výhodách? No, že ak napríklad teraz to dvojitým rozdelím, proste čo sa týkalo stravy alebo výrobkov, za nás vybojovali vlastne a myslím, že budeme mať dokonca o jedného zástupcu viacej. Nami opýtaní vidia v členstve v Európskej únii celkovo viac výhod ako nevýhod. Tak výhody v cestovaní, myslím, alebo v pracovných ponukách. Tak je tá spoločná mena, aj ten bezhraničný praktický prechod, takže tam sú výhody, že nemusíme tie pasy mať vždy prakticky pri sebe, že stačí tá občianka. Predpokladáme, že aj naše deti budú mať lepšiu budúcnosť, keď bude Slovenská republika v Európskej únii. Ovplyvniť to môže svojim hlasom každý Slovák oprávnený voliť v sobotu 25. mája. Program prvomájových oslav pokračoval takmer do večera. Popoludní sa na pódiu predstavili domáci hudobníci Benedikt Cintula a Richard Havel a kapely Creedence Revival Band a mládežnícky Big Band Storm z Borského Mikuláša.